Dobrý deň. Pre Európsku úniu je veľmi dôležité mať rovnosť všetkých Európanov. Platí to aj na pracovnom trhu. Každý by mal mať rovnosť príležitostí, férové ohodnotenie a sociálne zabezpečenie. Žiaľ, v praxi tomu nie vždy je tak. Ženy na Slovensku za rovnakú prácu dostávajú o 20% menej ako muži. V Európe je rozdiel 16%. Práve preto minulý piatok sme mali Európsky deň rovnosti v odmeňovaní. Je to deň, ako keby ženy už prestali dostávať odmenu za svoju prácu už 2 mesiace pred koncom roka. Preto Európska komisia navrhla viaceré opatrenia na zlepšenie tohto stavu. Na Slovensku napríklad financuje aj výstavbu predškolských zariadení, aby ženy, ktoré majú záujem, sa mohli vrátiť skôr do zamestnania. V tomto ohľade ma teší, že vo víkendových voľbách predsedov samosprávnych krajov poprvýkrát vyhrala žena, pani Erika Jurinová, ktorá povedie Žilinský samosprávny kraj. A tento týždeň ďalej pokračujeme v našich diskusiách o budúcnosti Európy. V pondelok v Bratislave o európskom rozpočte, v Banskej Bystrici v útorok o eurozóne, obrane, zahraničnej politike a v stredu v KC Dunaj o mieste Slovenska v Európe. Príďte osobne alebo nasledujte na Facebooku. Prajem krásny a úspešný týždeň.